Áno, patríme k tým premiérom, ktorí mávajú kritické postoje a pohľady na fungovanie Európskej únie. A ja vašu otázku zúžim na jeden problém, ktorý sa nazýva právo veta. Pozrite sa, v čom je čaro a sila Európskej únie? Kedy bude Európska únia silná? Európska únia bude silná vtedy, keď v tej rozmanitosti názorov a pohľadov, ktoré má, 27 členských štátov dokáže nájsť nejakú dohodu. Niekedy som šokovaný. Prídeme na rokovanie a nie sme dohodnutí na ničom. Sú 2 hodiny ráno, 3 hodiny ráno, 4 hodiny ráno. Takýto moment zrazu príde a sa na niečom dohodneme. V tom je sila. Sila Európskej únie je v tom, ak bude rešpektovať únia suverénne postoje členských štátov. Sila Európskej únie bude v tom, ak sa opäť vráti k rešpektovaniu hodnôt, ako je demokracia a právny štát, lebo to tak vždy nie je. Ak sa pozrieme na roky 20 až 23 na Slovensku, kedy bola opozícia doslova likvidovaná a Európska únia mlčala, to nebol pekný pohľad na orgány Európskej únie. Nie je pekný pohľad, ako mlčíme, čo sa deje v Srbsku, čo sa deje v Gruzínsku, ako Západ organizuje Majdany legitímnym vládam, ktoré fungujú v týchto štátoch. Preto veľmi správne otvárame často témy, ktoré sa týkajú fungovania a budúcnosti Európskej únie. Ja som bol veľmi nemilo prekvapený, keď v jednom zo svojich posledných vystúpení odchádzajúci spolkový nemecký kancelár povedal, že je nevyhnutné zmeniť základné zmluvy a že je potrebné zaviesť možnosť rozhodovania v zásadných otázkach kvalifikovanou väčšinou. Tak si predstavte, pán redaktor, že bude na stole otázka vojny na Ukrajine a v tejto téme by prijali veľké štáty, ktoré podporujú vojnu. My ju nepodporujeme. Ani Maďarsko, ani Slovensko. A povedali by, že musíme teraz vyzberať, myslím si, nejakú sumu 100 miliárd na podporu Ukrajine a o tom sa bude kvalifikovane hlasovať. A my sme sa museli k tomu postaviť, že splníme si povinnosť, lebo rozhodnutie je prijaté kvalifikovanou väčšinou. Alebo si predstavte, že by sme kvalifikovanou väčšinou rozhodli, bez našeho súhlasu, že sa zavedú povinné kvóty na nelegálnych migrantov. Maďarsko dostane 30 000, my dostaneme 15 000 nelegálnych migrantov, ktorých musíme umiestniť bez našeho súhlasu na našom území a postarať sa o nich. Toto je koniec Európskej únie. Preto naopak, ja by som privítal, keby veľkí hráči v Európskej únii vítali suverénne postoje, pragmatické prístupy. Možno tým, vážený pán premiér, že sme zažili aj obdobie socializmu do roku 1989-90, sme pragmatickejší. Videli sme iné režimy, videli sme, čo fungovalo a nefungovalo. Preto aj touto cestou chcem vyzvať všetkých rozhodujúcich hráčov v Európskej únii, počúvajte nás, čo hovoríme. Nerobte kroky, ktoré môžu viesť k likvidácii Európskej únie. Zrušenie práva veta je krokom k zrušeniu Európskej únie. Som o tom 100% presvedčený. Za Slovenskú republiku chcem povedať, že nikdy, opakujem, nikdy nebudeme súhlasiť so žiadnymi zmenami zásadných zmluv, ktoré by viedli k takémuto kroku. Zopakujem to, čo som povedal vo svojom úvodnom príhovore. Všetkých neuveriteľne vzrušilo, pán redaktor, keď americký viceprezident na Mnichovskej bezpečnostnej konferencii povedal, že najväčším problémom Európy je to, že svoje vlastné hodnoty zrádza Európska únia. Ale to je pravda. Zbytočne sa tu niekto rozčuľuje nad týmito slovami. Ako môže vzniknúť diskusia na tému, a ja nie som žiadny obhajca, advokát Maďarska a pána Viktora Orbána, Viktor je mimoriadne silný a skúsený a Maďarsko je silné a skúsené. Ako môže niekto vôbec rozmýšľať, že za suverénne postoje členského štátu Európskej únie budeme pripravovať nejaké
procedúry, ktoré majú obmedziť hlasovacie práva, ktoré majú viesť možno k inému vyčleňovaniu daného štátu. Teraz nehovorím o Maďarsku, hovorím to v teoretickej polohe. Toto je koniec demokracie. Dvojitý meter. Ako je možné, že takto stále odsúvame členstvo v Európskej únii krajín, ktoré sú dobre pripravené, ako je Srbsko, Čierna Hora, Bosna, Hercegovina. Viete, aj to Albánsko, pán redaktor, je lepšie pripravené na vstup do Európskej únie, ako je Ukrajina. Najväčšia tragédia bude, ak sa príjme politické rozhodnutie a povie sa, všetky tieto štáty, ktoré robia dlhé roky a pripravujú sa na vstup do Európskej únie, budú odstavené, aby sme prijali Ukrajinu, ktorá ani zďaleka nie je pripravená na vstup do Európskej únie. A my pritom podporujeme vstup do Európskej únie. Hovorím teraz o Slovensku. My ich v tomto podporujeme. Čiže je tu veľa tém, kde otvorene žiadam predstaviteľov Európskej únie, aby nás počúvali, aby nám nediktovali. Ja som bol šokovaný z vyjadrenia vysokej predstaviteľky Európskej únie pre vonkajšie medzinárodné vzťahy pani Kaji Kallasovej, keď mi povedala alebo odkázala, že vraj návšteva kohokoľvek v Moskve sa nebude brať na nejakú váhu. Ale pani Kallasová nie je moja nadriadená. Ja som predsa predsedom vlády suverénneho štátu. Ak máme ísť do obdobia, že nám bude niekto prikazovať, tam môžete ísť a tam nemôžete ísť, tak sme skončili. Európsku úniu vždy okrášľovalo, keď rešpektovali sa iné názory, keď bola diskusia, keď sa hľadali konsenzy. To, čo sa dnes deje v niektorých oblastiach, je niečo, čo Európsku úniu v očiach občanov mnohých krajín stavia do mimoriadne negatívneho svetla. Takže napriek tomu, toto je suverénna maďarská politika, my máme vlastnú suverénnu slovenskú politiku, napriek tomu si myslím, že naše hlasy, ktoré pri rôznych príležitostiach zaznievajú, sú v Európskej únii mimoriadne užitočné. Megengedik egy mondat erejéig csatlakoznék. Ak dovolíte, jedinou vetou by som sa